len málo kto dá všetkých 25 správne. Toto by mal vedieť úplne každý. Aké je hlavné mesto Francúzska? Správna odpoveď je Paríž. Je to hlavné mesto Francúzska. Koľko dní má priestupný rok? Priestupný rok má 366 dní. Používa sa na vyrovnanie obehu Zeme okolo Slnka. Toto veľa ľudí netrafí na prvýkrát. Ktorý oceán je najväčší? Najväčší oceán je Tichý oceán. Pokrýva obrovskú časť planéty. Kto namaloval Monu Lisu? Tento slávny obraz namaľoval Leonardo da Vinci, vznikol počas renesancie. Pozor, toto nie je úplne také obvious. Koľko týždňov má rok približne? Jeden rok má približne 52 týždňov. Presný počet sa mierne líši podľa kalendára. Aký je najväčší cicavec na svete? Najväčší cicavec na svete je modrá veľryba. Je väčšia než akékoľvek suchozemské zviera. Pozor, toto je malý chyťák. Koľko kontinentov existuje? Na Zemi existuje 7 kontinentov, patrí medzi ne aj Antarktída. Ktorý plyn tvorí väčšinu atmosféry? Väčšinu atmosféry tvorí dusík. Jeho približne 78%. Toto je už o level vyššie. Aký je najrýchlejší suchozemský živočích? Najrýchlejším suchozemským živočíchom je gepard. Dokáže bežať extrémne rýchlo. Toto vyzerá ľahko, ale veľa ľudí sa pomýli. Ktorý jazyk má najviac rodených hovoriacich? Najviac rodených hovoriacich má mandarínska čínština, používa sa hlavne v Číne. Koľko sekúnd má 1 hodina? Jedna hodina má 3600 sekúnd. Stačí si zapamätať 60 x 60. Ktorá planéta je najbližšie k Slnku? Najbližšie k Slnku sa nachádza planéta Merkúr. Je zároveň aj najmenšia. Koľko zubov má dospelý človek? Dospelý človek má zvyčajne 32 zubov. Vrátane zubov múdrosti? Toto nie každý vie. Akéž najväčšie púštne územie? Najväčšou púšťou na svete je Antarktída, aj keď je pokrytá ľadom. Koľko kostí má ľudské telo? Dospelý človek má spolu 206 kostí. Pri narodení ich máme viac. Táto je fakt zaujímavá. Koľko hodín má deň na Marse? Deň na Marse trvá približne 24 hodín a 37 minút. Je teda veľmi podobný tomu nášmu. Pozor na tento chyťák. Ktorý prvok má značku O? Chemická značka O patrí prvku kyslík. Je nevyhnutný pre život. Ktorá krajina má najviac obyvateľov? Najviac obyvateľov má v súčasnosti India, nedávno predbehla Čínu. Koľko je 12x8? (12x8) sa rovná 96. Jednoduchá matematika. Aký je najtvrdší prírodný materiál? Najtvrdším prírodným materiálom je diamant. Používa sa aj v priemysle. Koľko farieb má dúha? Dúha má 7 farieb. Každá má svoje poradie. Ktorý orgán spotrebuje najviac energie? Najviac energie spotrebuje mozog, aj keď tvorí malú časť tela. Koľko strán má hexagon?
Hexagon má 6 strán. Je to základný geometrický tvar. Ktorá planéta má prstence? Planéta Saturn je známa svojimi prstencami. Sú viditeľné aj teleskopom. Na záver niečo ľahšie, aby si to dal. Koľko mesiacov má rok? Jeden rok má 12 mesiacov. Toto by si mal vedieť. Koľko si nakoniec zvládol? Napíš do komentára.